projekty naozaj, ktoré smerovali do afrických krajín jednotlivých, z ktorých mnohé dostali tzv. Zelenú smerovú nákupu zbraní. No a keď to už sa nedalo takouto formou, tak zase pomohli krajiny z Ázie, africkým krajinám. Takže to otázka potierania chudoby, jak si bola známa. Ano? Čiže vedelo sa o tom, že teda svet polarizuje veľmi nesprávnym smerom. A v konečnom dôsledku všetky tie nástroje a objemy smerovali finančných zdrojov sa míňa účinku podľa kníh Branka Milanoviča, veľmi šikovného človeka, kedysi pracujúceho pre Svetovú banku, teraz už sa tak izoloval, ale jeho všetky knihy, ktoré hovoria o tom, ako sa svet delí, The Worlds Apart v 2005 až potom v 2009 roku, reedícia, veľmi populárna za všetky krajiny sveta, ako to v skutočnosti vyzerá. Veľmi negativistický výsledok, veľmi až katastrofický pohľad, ako sa jednotlivé krajiny prepadávajú. Len veľmi malá hrstka krajín sa tam niekde akože pohybuje, aj tá sa redukuje. Čiže to nie je len, že spoločnosť ako taká, ale existuje to medzi krajinami, vnútri krajín. Je to proste veľmi zlý stav vývoja. Takže možno povedať, že potom čo je za tým, keď všetko sa tak míňa tomu účinku, že to potieranie od chudoby vlastne, by som tiež povedala, že je vlastne zástupný problém, nie? Naozaj, takto komprimovaná záverečná poznámka, že v skutočnosti v príjmovej polarizácii nielenže stáli na okraji záujmu tej ekonomickej teórie, ale boli nezverejňované v celistvosti a v súvislostiach. Zámerne teda zanikli na tej platforme tých kombinácií procesov globalizácia, deregulácia a privatizácia. Ten Ford by som vám už spomínala, no? Technická, to je myslím posledná poznámka, aby sme si uvedomili, že bolo tu veľa hovorené vo väzbe na znalostnú spoločnosť, na to, ako sa teda patrí ako strategická záležitosť do toho kontrolovanej, ale hodne tá technická stránka tej znalostnej spoločnosti alebo informačnej spoločnosti, technická vybavenosť tejto informačnej spoločnosti vôbec nebude schopná riešiť vynárajúce sa všetky tie fundamentálne problémy nielen dneška, ale v budúcnosti. A mám teraz na mysli hlavne tie veci, ktoré rezonovali aj včera, že si to postrádame, a to je tá otázka etiky, morálky a tak ďalej. Tá technická vybavenosť absolútne nevyrieši. A celkovo možno povedať, že aj to prispieje, toto neriešenie k tomu, že sa bude ďalej prehlbovať príjmová polarizácia. A čo je úplne najsmutnejšie, že vyzerá to tak, že celkovo tá spoločnosť, ktorá nielen atrofuje, požiera sama seba znútra, no a jednotlivé vrstvy spoločnosti sa ako keby zafixovali a sú ochotné dokonca prijať, akceptovať ten stereotyp, nový spoločenský stereotyp, ktorý vlastne sa nejako ukazuje, že sa bude v najbližšom období, to nie sú 10 ročia. Čiže zafixovanie toho a prijatie toho, že nič sa nedieje, keď tá stredná trieda mysne, schudobňuje tá chudobná a bohatne tá absolútne maličká. Takže nie 10, dostaneme sa k 5% tých úplne najbohatších, o ktorých vôbec nič nevieme, kde sú a čo je za nimi, aké finančné skupiny vlastne tvoria portfólio ich majetku. Takže takto by som to asi zakončila, že vás pozývam na ďalšiu konferenciu, ktorá bude už nie takéhoto charakteru, trošku zúžená. Bude sa dotýkať otázok determinantov polarizácie bohatstva v globalizovanom svete, budúcnosť, súčasnosť a budúcnosť ako určitá väzba na jeden projekt. Takže ďakujem vám za pozornosť.